Karlovy Vary sa pre nás stávajú mestom, ktoré si viac a viac zamilovávame a inak tomu nebolo ani pri našej poslednej návšteve. Majú totiž niečo, čo im dodáva zvláštny, nostalgický a zároveň luxusný nádych starých čias. Tento pocit sme zažili aj v hoteli Grande Madonna, kde sme sa ubytovali. Zrazu máte pocit, ako by ste sa ocitli u svojej babičky, ktorá však namiesto chalúbky na Šumave vlastní luxusné sídlo, kde sa o vás bezpečne postará jej personál, zatiaľ čo ona sa opaluje v Karibiku. Kryštálové lustre, nažehlené biele obrusy na stoloch a pokrmy, ktoré dôverne poznáte. Takže sa nemusíte báť, že na vás čašník vyštartuje s gastroslovníkom, ktorému nebudete rozumieť. Po obede sa vydáte do wellness zóny, pretože vaša babička doma predsa nemá len nejaký lacný súd s vodou, ale poriadne kúpele s výrivkou a skvelými masážami. Áno, na raňajky to nebude iné. Namiesto chleba s maslom vám babička nachystala luxusný bufet. A keďže je to babička, ako sa patrí, pri odchode vám jej majordóm podá krabičku domáceho cukroví, ktoré stihla napiec predtým, než odletela na rannú jogu do Indie. No, takéto víkendy u starých rodičov som teda naozaj nezažíval. Takže ďakujem hotelu Grande Madonna a hlavne Slevomatu za krásny zážitok, ktorý odporúčam všetkým zažiť tiež.